Takže poprosíme od žiakov. Kategória žiaci. Prvá cena, prvé miesto, Patrik Kasa. Hej! Dobre.
A posledná kategória najstarších účastníkov turnaja veteráni, prvé miesto Rudolf Horvatský. Na druhom mieste Duša Lajner. A na mieste tretom Ivan Maško. Ďakujem vám za účasť na tomto turnaji a súčasne vás pozývam na ďalšie hostie ročenia sedliska, ktorý sa tento turnaj znova určite musí počíniť. Ďakujem.